Čau všetci, ja vás vítam späť. A je tu zase David AK Master z MTC. No a v minulej časti sme si dali nuke. Konečne, po tom čo som ukázal, aký som noob. A ja som väčšinou, ja nerad hrávam na nuke, lebo to nepovažujem to ako za veľkú challenge. Preto, ak vám to nebude vadiť, tak ja si rád one. Dám moju... Můj obľúbený score streak setup a to je Predator, Predator, Harrier a Chopper. Takže ak vám to nebude vadit, tak mi to napíšte do komentov. A zasekol jsem se. A kdybyste chceli vyvoláky kill streak setup vidět, například, nevím, UAV care package, nevím čo, tak to mi tiež môžete kľudne napísať oné do komentov, že keby ste náhodou chceli vláče inakšie vidieť, nie len také, že o bože, stále to isté, tak mi to napíšte do komentov, že čo presne si mám dať. Aby sme sa chápali. A je to lezo hore a je ten má tam spawn. A tento je... Hej, OK. Tam hodím pre istotu stun. Wow, a hente má skoro hito. A hente má i zabil s tým lepečkom. Já potrebujem zdvihnúť vakú zbraň. Ide sem. Videl som ho. Prezradil sa tým, že strieľal. A ja sa seknem u dvera. Normálne tak nemajú spawn na... Na Ačku. A očividně hej, skoro tuto v týchto. Takto pekne. A vidím, že Pixelur. Pixelur chce dostat takto. Semtex na hento. Aj, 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 můj. Já jsem není ten obyčajný, čo prestane strelat, keď si skouváš. Já si počkám, kým vyjdeš. Už som myslel, že on triple tu. Klimorku. No už, ako som hovoril. Keď chcete vidieť odo mňa vlaký klas. Ty blokuj! Keď chcete vidieť vlačo odo mňa špeciálne. Vlaké striky, aby som si dal. Dokopy, tak mi povedzte, a čo mal tento? Gejsiar. To si musíme dávať dala pozor. A ja hento nechám vybuchnúť. Lebo je tam môj pixler. No, takže. Skúsim zobrať A. Možná se na mě ukáže Pixelur. Ale bude to. A já jsem v prdeli, keby som nedostal ten flash, by som sa možno ochránil. Hovorím, keby som nedostal ten flash, tak sa ochráním. Na. Neboli sme daleko od gariérov. Tu vyšiel, dostal stun, ale skús, až to stihol utec. Ale... Vidím, že toto... ...to oxiduje a ja potrebujem ďalšiu zbraň, lebo už mi došlo ammo. Skoro. Oh, ammo, ammo. To je veľký problém, až musím veľkú zbraň vždycky zdvihnúť, tuto ho flashnem. UMP, prečo nie? Sem tak už na. Double kill, a on je teraz za mnou. Martino. Ja tam hodím stun. Jen ten umral. Idem spod tom chlapci. Tak sa... Tak toto nevidím zeleno.
rýchlo spodkom. 82 pobyl. No, to je ešte pohodne. Pohodne všetko. Aj keď tým spodkom, keď nemám ninju, tak som stratený. Ja sa stratím. Bez ninji som stratený. Jajajaj, prečo si ma musel všimnúť, keď som si ich chcel prebiť? Na blízku proti A12 nemáte šancu. Môžete byť aký hráč chcete. Jedine keď je slepý. Enemy Harriers, hej? Od koho? Dobre, idem si ťa nájsť, určite si tu kempíš. No, tak už aj doherieroval. Máš Lidrom! MP5K som si zdvihol. Prečo ne? Poďme zobrať dáčko, zmeňme ich, spomínam som, ja mám radšej, keď majú C-čko. Kámo, to bolo... Disco, a ten, čo tam bol s nami dole, si tam dal Chopra, nice. Takže ja si potom to klasi vypnem. O ne? Nie, praps, bože. Si vypnem... Nuke, lebo nerád na to chodím. Takže ak nič proti tomu nemáte, tak ja si jednoducho dám, o ne. A toto je ten najlepší spawn rip, čo môže byť, ale oni sú tuto v rohu. Takže mi sa tu ťažko vyjde. A nedám si ani kill. A dám si asistenciu, musím si zmeniť na MP5 nevyšlo. Tuto dole vždycky sú, keď je chopper. Potom si už dám konečne ninju, lebo ma trafí šlak z mojich krokov. Prečo je všetko také prázdne? Som tak služná. Hit. Sú tam viacej? A ja som flashnutý. Takže som mŕtvy, možno keď sa tu doplazím. Som na ich spône, takže nice. To bolo jasné. O, keby to nebol on, tak by nevedel, že som tam, mal som ho nechať. Napíšeme tomuto. Sme muže, aby si zvyšil FPSK, ale teraz neviem, či má zlý komp. A ja musím toto zdvihnúť namiesto mojho vektora. No som tu bol stratený. Teraz... Teammate mi zachránil riť. A ja si dám to 5.90 namiesto vektora. Hentami. No i nemal si preskakovať! Stun. Díky, teammate. Za save. Veď umri. A ja už nemám mamo. Mám už len toto. Zase ten flash. Ja musím ho toto zdrhnúť, ale musím si kryť chrbát. Zase flash, nič inakšie, len flash. Shit. Ježiš, to sú Bože, celý tým na mne je a on mi musí dať flash stun. Kurva.
sem. Ale jsem tu z pasku. Zase. Pozri, len stun. A na mě vys. A já si se dám stun, pozri maj. A já mám stun. On teraz pojde po mně znova. Jo, to hodím sem tak, což mě. A on liezol, takže nemá šancu. A já nemám ammo. Takže jsem v parteli a teraz je trošky... Ide Harrier. Harrier ide, keď už jsem mrtvý. To je velmi dobrá správa. A nevím, či mám zobrať to C-čko, keď tu nikdo není. Bol dostane taký spawn. Perfektný. Já si idem pre jeho zbraň. UMP-45. Moj... Čekuj tam ten spawn. Dobre, máme to. Máme by sme mať C-čko 213 bodov. O, to si musím dobre rašť, to by som bolčo čítal. Keď som bolčo toto začať ešte. Vidím, že jeden ma predbehol. Friendly Harriers. Double kill, teraz by mal byť spawn tu. A koľkokrát sa ešte zaknemo tie dvere. Dobre, nikto tu není, budu hen tam dole. Tu dole budu, alebo tu bude. Asist, cigan. Kriem si hen tam, som si jedným okom pozoroval spawn. Tu dole by mali byť. Je už sú na Ačku. Hen tam vzadu na Ačku. Hit, tam je, nič. Rýchlo. No, ochrání ma. Pozrite sa. Hej, ten môj teammate. Nič, pustím si ešte rýchlo Harrier sem. To je všetko, čo pre toto kolo dáme. Tam bol jeden. Nehodím mu flash, aby mal šancu proti mne. Oh, ešte sa aj hitnem, aby som mu dal šancu nájsť. Takže vidím, že on bol nahitovaný. Ale rýchlo pomen na B. Máme si zobrať ešte tieto body. Nie. Ber to. Nič. Takže takto sa končí naše. Druhé kolo. 6 na 4 úplne zaujímavé, 45 na 12, no a uvidíme sa ďalšie časy. Čaute.